čo hovoríte na reakcie ľudí, ktoré sú po prvej časti, sú veľmi pozitívne? Ja začnem, pretože mám hneď, lebo či chceme, či nechceme, mňa osobne zaujímalo, že či sa to chytí, pretože naozaj sme do toho dávali aj lásku a dobre sa nám to robilo. Na moje potešenie, moje meritko nie je žiadne people metre alebo niečo, ale jedna pani v novinovom stánku, ktorá hovorí, vždy si kúknem prvý diel tých seriálov, lebo sa toľko toho robí, ale budem to kúkať, pretože to... Tak pre mňa to je dôležité a nie to, že či budú nejakí hejteri na rôznych stránkach, alebo čo, tak odtedy som bol spokojný. A to, že tie čísla, čo som počul, že dopadli dobre, tak to je len bonus. Ale najdôležitejší sú títo ľudia, ktorých stretávam denne na ulici. Tiež som stretol pár kamarátov pred asi 2 dňami a povedali mi, že to je prvý seriál, ktorý idú pozerať. A to ma tak potešilo, lebo to sú takí ľudia, ktorí moc nepozerajú televíziu ani seriály. A som rád, že práve tento budú pozerať. Áno, ale to ti povedal len preto, že tam hráš ty. Áno, veď práve preto mi to povedali, ale to, že keby som tam nehral ja, tak asi to nepozerajú. Takže nie je seriál, ale ty, hej? Tak neviem. Mne sa dobre, veľmi som sa zabával na tom, kdekoľvek som to mohol dať, tak to, keď sme sa hádali s dedinčanmi, že nechceli riešiť nejakú, alebo pomáhať v situácii v nejakom prípade, tak mne sa páčila replika, že Iď head! Ale kde by sa dodriapala? Ja s kravou chodím iba na lúku a tam kriaky nie to. U mňa sa krava má jak u cisára pávi, takže vyšetrite to poriadne, no pome! Vyšetrite to poriadne. A keby aj dodriapala, začarovala. My to nevieme dokázať. No tak, my to nevieme, no. A teraz čo, no? No teraz nič. No proste toto. A neviem prečo, tak toto je pre mňa. Ale pre diváka môžu byť úplne iné repliky, ktoré si myslím, že budú zapamätateľné. Máte no, tvoja? No, ja som také repliky moc nemal, lebo som mal vedľa seba Milana, ktorý ich používal a tým pádom ja som si tak ako ten... No tak ja som tak... Ja neviem, ja také nemám. A tak myslím, že fúr dačo potom sme tam dávali, pretože v jednej situácii bolo, že... A fúr dačo! Fúr! A taká dobrá robota by to bola, keby fúr dačo nebolo treba robiť! Fúr! Fúr! A krávy a kozia! A fúr dačo! Tak to je také, že sme to mali radi, no.